Minulý mesiac mesto Žarnovica zriadilo na pôde tohto mesta novú funkciu, kde kancelária a teda odborníčka pani Šmondrková sedí, ako sa hovorí, v budove zdravotného strediska. Našou dnešnou úlohou a rozhovorom bude vás a hlavne teda tú vašu funkciu predstaviť. Čo to je za funkcia? Čo máte tu v tomto kresle robiť? Takže terénny sociálny pracovník, je to teda nová pozícia vytvorená na Mestskom úrade v Žarnovici. Mojou úlohou je hlavne vyhľadávať a kontaktovať jednotlivcov a rodiny so sociálnymi problémami v rámci cieľovej skupiny. Takisto poskytujem individuálny a skupinový poradenský proces. Okrem iného v posledných dňoch alebo týždňoch nie len mňa, ale teda aj mojich kolegov zamestnáva hlavne téma prichádzajúcich ľudí z Ukrajiny. Dobre, k tomu sa ešte všetkému dopodrobná dostaneme. Ja by som sa rád vrátiť k tomu, že či ste, ako sa hovorí, odborníčka na správnom mieste, teda ste magistra, ale teda čo ste vyštudovali, či je toto vaša profesia tá, ktorá ste študovali, či máte teda túto takúto odbornosť? Takže študovala som na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, odbor sociálna práca so zameraním na sociálne poradenstvo. A teda po škole som sa venovala tejto problematike a 12 rokov teda pôsobím v sociálnej oblasti. Čiže ste odborne zamestnaná, vyslovene, že teda... Vždy som sa venovala vlastne teda tej sociálnej problematike. Môžete nám teda aj povedať, že kde teda, myslím, na akých pracovných miestach a čo ste to robili teda tam na tých... Pôsobila som domove sociálnych služieb na pozícii sociálneho pracovníka. Potom som pôsobila ako odborný garant v rámci komunitného centra. Pôsobila som aj na okresnom úrade priamo tu v Žarnovici na odbore sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, kde som sa venovala výchovným opatreniam. A predtým, ako som nastúpila sem na Mestský úrad do Žarnovice, tak som pôsobila na obecnom úrade v Hodruši Hámre na pozícii terénneho sociálneho pracovníka. Čiže všetko okolo tohoto vlastne, tieto sociálne práce. Dobre, na začiatku ste teda vymenovali, že čo všetko táto funkcia obnáša. No priznám sa, že v podstate až na konci Ukrajincov som veľa toho nepochopil, teda, že čo je vašou náplňou práce. Vy to nejako aktívne vyhľadávate nejaké, ja si to tak laicky predstavujem, sociálne rodiny a potom im pomáhate, alebo je to opačne, že na vás sa majú a môžu obracať, alebo čo je vašou dennou náplňou? V podstate môžem ísť aj ja do terénu, tým, že to je aj v názve tej profesie, terénny sociálny pracovník, a aktívne môžem teda aj ja vyhľadávať, či jednotlivcov alebo rodiny. Ale častokrát sa stane, že sa na mňa obrátia nejaké inštitúcie, či už práve odbor sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, prípadne polícia, alebo teda aj z okolitých obcí, tiež teda nejakí pracovníci, ktorí potrebujú nejaké informácie ohľadom treba s klientov a vedia o tom, že sa napríklad nachádzajú v meste Žarnovica, takže si v podstate prebieha tu taká výmena informácií, aby sme teda mali aj my takú predstavu, že vlastne kde sú niektorí tí ľudia, ktorých treba napríklad hľadajú. Čiže vy ste taký ten výkonný článok medzi nejakou inštitúciou alebo políciou a oni vás oslovia, vy teraz čo, vy idete a idete zaklopete niekomu doma tej sociálnej rodine? Alebo... Prebieha to vlastne tak, že áno, môžem ísť priamo do terénu, kde sa vykoná teda nejaké šetrenie, ale teda samozrejme robím to napríklad v súčinnosti s mestskou políciou. Alebo potom si už zisťujem aj teda cez mestský úrad nejaké informácie, napríklad čo sa týka nedoplatku na komunálnom odpade a podobne. Takže prebieha taká súčinnosť medzi mnou, samozrejme, mestským úradom a teda aj inými inštitúciami. No, asi je to teraz v začiatkoch dosť ťažké, keď v podstate sa rozkukávate, že teda akože nikoho nepoznáte. Verím tomu, že o rok, o dva, keď tu budete poznať, veď tých sociálnych asi problémových, nazvieme to rodín, tu zase až toľko by nebolo. Ale teraz je to asi ťažké, keď sa rozbiehate, že?
Tak je to v podstate práca, ktorú som vykonávala aj predtým. Čiže v podstate ja viem, na koho sa mám obrátiť. Myslím si, že viem aj s tými rodinami alebo s tými klientami pracovať. A mám teda aj kolegov, ktorí mi radi pomôžu, keď idem na mestský úrad. Takže nemám pocit, že by to bolo až také ťažké. Takže... Za to, že už roky to robíte. Ano. Ja som to myslel v tom zmysle, že ste v novom prostredí. Áno, ale tým, že ja som spomínala, že som kedysi teda už pracovala na okresnom úrade v Žarnovici, takže niektoré tie rodiny aj poznám. Aha. Takže nie je to až také, že by som úplne išla do neznáma. Hej, že ako keď sa prisťahujete, ja neviem, do Trenčína, ano. Kde už vonkoncov nikoho nepoznáte. Dobre, funguje to teda aj naopak, že teda niekto, myslím, ten sociálny, nejaký človek, ktorý teda nemá niečo v poriadku, alebo tá rodina, alebo im chýba niečo, že sa môžu na vás obrátiť? Samozrejme, aj takí sem prichádzajú, takže väčšinou mi napríklad dopredu zavolajú, či som teda v kancelárii, lebo dosť veľa som, takže aj idem teda do terénu. A vyhľadávajú ma dosť aktívne a teda sa pýtajú na rôzne formy pomoci. No a ako som už spomínala, v poslednej dobe teda je najviac ľudí, ktorým poskytujem informácie ohľadom ľuďom prichádzajúcich z Ukrajiny. Mm-hmm. A riešime v podstate túto situáciu tak priebežne. No a ako sa dostanú na vás napríklad tí Ukrajinci, ešte teda dobre domáci, verím, že to poznajú, alebo teda ich odporúčia na mestskom úrade, že sem na vás, ale teda niekto z Ukrajiny vám volá, hej, že... Napríklad tým, že som teda už mala na starosti nejaké tie rodiny a boli priamo u mňa v kancelárii, tak oni si medzi sebou posunú ten kontakt. Aha. Čiže aj takto to funguje. Ale potom samozrejme, že taká inštitúcia, ktorá ich napadne, kde by mohli ísť, tak to je mestský úrad. A oni potom už vlastne z mestského úradu ich pošlú za mnou a riešim už teda, čo potrebujú. Mhm. Dobre, asi by bolo na mieste hneď povedať, že pre aj tých iných, ktorí ešte teda nezaregistrovali a teda presne kde to sídlite, akú máte pracovnú dobu, prípadne zverejníme telefón, kto teda bude niečo potrebovať, aby vás teda mohol nájsť. Takže ja mám vlastne kanceláru v mieste Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti na Bystrickej 52. Čiže zdravotné stredisko. Áno, tak... áno, zdravotné stredisko na prvom poschodí oproti pani doktorke Šuhajdovej. A som tu vlastne od 7. do 3. každý pracovný deň a v stredy zvykne byť teda dlhšie do 4. do pol 5. Ale treba asi vám volať, lebo ste povedali, že ste mnohokrát v teréne, takže asi nejaké máte verejné číslo? Áno, kľudne teda, keď niekto potrebuje sa skontaktovať, tak aby nechodil zbytočne, ak náhodou budem teda niekde mimo kancelárie, tak 0911 532 342. Dobre, a možno v tejto chvíli by sa tu žiadalo povedať na záver, s čím za vami ale nemajú chodiť. Lebo aby ste sa vyhli niečomu, že teraz vám tu od zajtra začnú klopať ľudia, že a nevyšlo mi do výplaty, mohli by ste 500 eur poskytnúť a niečo podobné? Tak určite neposkytujem tu nejakú hotovosť. A tiež by som bola rada, keby sa trošku uviedlo na mieru, keďže sem chodili zo začiatku aj klienti, ktorí hľadali prácu, tak nie som zamestnanec personálnej agentúry. Čiže keď potreboval niekto pomôcť s tým, ako by mal možno v súčasnosti vyzerať životopis alebo motivačný list, viem ho nasmerovať, ale viem možno pozrieť, aké sú voľné pracovné miesta, ale určite nie som personálna agentúra a takúto činnosť ani nevykonávam. A takisto, tak ako som spomínala, ani hotovosť tu neposkytujeme. Tak naozaj takéto základné sociálne poradenstvo veľmi rada, keď potrebujem. Čiže základné rady, áno. Čo aj teda, čo sa možno týka detí, školstva, áno. Vybavenosti. A... Ešte až by som mohla doplniť, tak vlastne bude tu fungovať aj požičiavanie kompenzačných pomôcok, hlavne to je teda pre seniorov. Takže potom aj tie zmluvy sa budú pripravovať vlastne u mňa, keď má teda nejaký senior, alebo teda nemusí byť aj senior, ale má záujem požičať nejakú kompenzačnú pomôcku, tak to bude vlastne fungovať tu. A ešte sa v podstate venujem aj tomu v rámci poradenstva osobným bankrotom. Takže ak má niekto
aj takýto problém a teda neviem, ako by sa mohol obrátiť, tak viem teda objednať takéhoto klienta do centra právnej pomoci. Viem mu teda poskytnúť nejaké základné informácie. Čiže na vás prešla, dobre to chápem, časť agendy, ktorú predtým vykonával pán Muha na mestskom úrade. Časť, áno. Časť, hej, čiže aj na neho ešte stále samozrejme, môžu. Že on má takú tú svoju agendu, hlavne teda sociálne posudky, ak potrebuje byť niekto umiestnený v domove sociálnych služieb alebo zariadení pre seniorov. Ale teda áno, časť tej agendy teda potom prešla aj na mňa. Čiže a sociálny taxík a takéto, to ešte stále on, alebo to už vy vybavujete? To si myslím, že on. On, toto čiže, som... no keď to nepoznáte, tak asi, asi to nie je vaša agenda. Hej. Dobre, ja len aby sme teda tých ľudí teda správne v tejto chvíli nasmerovali, aby zbytočne nechodili. Tak, nech sa vám v novej funkcii teda darí a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.